šampionátu v Liptovskom Mikuláši. Hodená rukavica od tímovej kolegyne Vitónovej. Matiáš Novák je poriadne namotivovaný úplne na opačnej strane tej emočnej škály oproti Kuchnovi. No a Edison z Francúzska, ďalšia veľká francúzska nádej. Tak poďme na to. Opäť trošku dlhší štart poslednej disciplíny šampionátu juniorov a pretekárov do 23 rokov v Liptovskom Mikuláši. Červený Edison na prvej pozícii, za ňom v modrom De La Sus. Tlačí sa tam aj Kuchno, ktorého čaká súboj v zelenom jazdiacim Novákom. A Edison ide na prvú pozíciu, za ním tímový kolega De La Sus. Edison absolútne to chce zobrať štartcieľ, tak ako sme ho videli v tých predošlých kolách. A darí sa mu to. Na začiatku tam síce cez Nováka nemal kde zabrať, ale v momente, ako sa mu uvoľnila príležitosť, tak naštartoval všetky svoje motory. A vidíme, že ten náskok je už celkom slušný. De La Sus na tom druhom mieste si to nechce nechať ujsť, pretože on chce zlaté double z tohto šampionátu, takže bude možno útočiť na De La Susa a možno nebude. Teraz sa uvidí. Rozhodol sa, že ide svoju bránu a tým pádom by už De La Susovi nemalo víťazstvo utiecť, ale ešte túto Matiáš trošku skúša. No a bude to francúzske zlato-strieborné double navyše Vitónovej. Prvú priečku potvrdil, možno prekvapujúco, ale zaslúžene Edison, obrovská radosť. A spiatočka do zlatého cieľa pre nového svetového šampióna v kajakrose do 23 rokov. Veľká radosť a zagratulovať prišiel Edisonovi a De La Susovi aj Matiáš Novák, ktorý vybojoval pre Česko bronzovú medailu. Tadeáš Kuchno nakoniec štvrtý a bez medailovej odmeny. Nádherným spôsobom Edison dneska kráľoval v tejto disciplíne. Samozrejme, ako De La Sus, ten išiel do taktu tiež, ale už keď pozrieme aj na tie ranné výsledky v triále, tak Edison bol druhý najrýchlejší, De La Sus štvrtý najrýchlejší a videli sme ich aj tu dneska v tom finálnom súboji extrémne vyrovnané. Teraz uvidíme, ako Edison na začiatku nebude mať kde zabrať. Teraz to čakal a v momente, ak sa mu uvoľnila príležitosť, tak nenechal si ujsť. Výborná práca od mladúčkého 22-ročného Francúza. Nie je úplne výrazný, tých úspechov v kariére nemá až toľko, ale zrejme svoju cestu nachádza v kontaktnejšej forme vodného slalomu. Výborne zvládol tú úvodnú pasáž, podobne ako Vitónova. Išiel od štartu až do cieľa za zlato. Toto sú také momenty, ktoré dokážu pretekárovi zmeniť kariéru. Môžu tu byť práve tie križovatky, ktoré v tomto momente ako majster sveta do 23 rokov v novej, veľmi perspektívnej disciplíne môže mu to naštartovať teraz tým správnym smerom. Možno ho to posunie aj v klasickom slalome, možno sa vyberie týmto smerom, ale ako poznáme francúzske pravidlá, tak tam tá univerzálnosť sa vyžaduje, takže je to pre mnohých pretekárov medaila z takéhoto veľkého podujatia môže